túžba obsahuje mnoho milostí, ktoré ti Pán Boh dáva, ale aj takých svetských radostí, či už v spoločenstve týchto krásnych speváčok a spevákov, alebo svojich všetkých ovečiek, ktoré máš, ale ty máš aj taký svoj osobný profil, svoje osobné radosti, svoje osobné túžby. A ja mám pocit, že dnes jednu z nich tak aj doprajeme prežiť. Tak osobne, tak veľmi blízko a tak radostne, ja si myslím. A preto sa dívaš na mňa, pretože za mnou už príde niekto, koho by si ešte nemal vidieť, ale ja ho pozývam na pódium. Je to osobnosť, ktorá ti je veľmi blízka. No. A ja si myslím, že v tejto chvíli by si sa už mohol otočiť a privítať pána Hamela osobne na oslave svojich narodení. Pán Hamel, vítajte, odovzdávam vám slovo pánovi farárovi, možno chcete aj vy niečo osobne pogratulovať, tak ja vám už do toho nebudem vstupovať, nech sa páči. V prvom rade raz chcem všetkých pozdraviť a my sme si otcom Marianom už pošepkali niečo do ucha. Nebolo to nič také dôverné, ale máme jedného spoločného kamaráta, ktorý je vo Vancouveri, farár, s ktorým som bol minulý rok a pozdraví nesie sem. Takže ja mu to budem opätovať teraz. My si spravíme fotku a pošlem mu to jemu do Vancouveru. Takže som rád, že som vám, neviem, či to bol váš sen, alebo prianie, alebo niečo, ale veľmi rád som tu, aj pekné počasie sme vybavili. Aspoň niečo z tej Bratislavy, dobre, že? Tak pán farár, nech sa páči posadiť sa do prvej rady ako najväčší fanúšik.